Zárodok môjho vzťahu k ľudovému umeniu a remeslu by som hľadala aj vo vnímaní okolitého sveta, keď som ako dieťa v minulom storočí vyrastala na hore Hroni. Moje detstvo bolo poznačené krásnymi zážitkami medzi horami. A vtedy ešte ľudia chodievali oblečení v kroji. Vyrastala som na stanici, lebo môj otecko bol železničiar. A ja som ako dieťa často obzerala ženičky idúce zo stanice do mesta na jarmok, ako sú oblečené, čo nosia na chrbte. Stretávala som ich s takými košíkmi, ktoré mali na chrbte buď v plachtičke alebo voľne zavesené. A vždy ma zaujímalo, čo v tých košíkoch nosia. Niekedy z toho koša trčala hlavka húsky alebo trošku väčšie dieťatko, ktoré nevedelo tak rýchlo chodiť ako mama, a kočíky vtedy ešte nebývali také bežné ako dnes. Vždy ma očarovali tieto košíky, najmä tie, ktoré boli robené zo štiepaného dreva. Boli pevné, dalo sa v nich nosiť ovocie, zelenina. A tak som ako dieťa vnímala rozmanitosti tohoto čarovného sveta košíkov. Možno preto sa mi tak vrili do pamäti a som si ich obľúbila. Nosievali sa vtedy kroje, radosť po vojne bola veľmi spontánna, ľudia sa tešili, veselili a tie kroje boli tak krásne, že som si ich na celý život vrila do pamäti. Možno aj preto som sa potom vracala v priebehu svojej práce v Úľuve v určitých obdobiach k navrhovaniu odevov, pretože si myslím, že slovenský ľudový odev je tak nádherný. Hovoríva sa, že čo dedina, čo dolina, to iný odev. Aj táto kabanička, ktorú mám na sebe oblečenú, je inšpirovaná pôvodným ľudovým odevom. Nosievali ju chlapi na hore Hroni. A mne sa veľmi páčil materiál, súkno, vlna a zdobné prvky. Tak som si ich tak voľne pretransformovala do odevu na modnú prehliadku z roku 2000 a dodnes ju veľmi rada nosievam. Som si ju obľúbila, je teplá a pripomína mi detstvo. Na škole umeleckého priemyslu, vtedy sa naša škola volala Šupka, profesorky na textilnom odbore nám priblížili rôzne pôvodné ľudové techniky, slovenské aj iné, a vtedy sme prenikli aj do oblasti textilného, výtvarného umenia, tkaného, paličkovanej čipky, výšivky. Olga Štepaniková-Bujnáková a Božena Mancová, profesorky, ktoré vtedy viedli textilný odbor, pracovali predtým v Úľuve. Boli pri zrode tejto kultúrnej inštitúcie s pôsobnosťou na celom Slovensku. Počas štúdia nás viedli ku vzťahu, ku ľudovému umeniu a možno aj preto som sa rozhodla v budúcnosti po skončení školy pracovať v takomto odbore. V roku 1967 som nastúpila do Úľuvu ako výtvarnička, hlavne pre netextilné odbory. Začala som s prútim, rôznymi prírodnými pletivami, kožou. Stretávala som sa počas svojho pôsobenia s mnohými ľuďmi zameranými na rôzne odbornosti, materiály a technológie spracovania výroby.
Prezentácia ich výroby bola na rôznych úrovniach a nie vždy zvládnutá, ale s mnohými som potom spolupracovala, pre nich som tvorila a navrhovala. A v tom, v čom boli oni výnimoční, v spracovaní rôznych materiálov, som sa zase ja učila od nich. Môj výtvarný svet je imaginárny, ale súčasne veľmi reálny, pretože je spätý s tvorivým úsilím riešiť dizajn predmetov pre ľudí a s ľuďmi. Návrhy, ktoré som realizovala v minulosti, rovnako aj dnes, robila som ich so zručnými ľuďmi, ktorí ich potom reprodukovali ako svoje hlavné zamestnanie alebo ich robili popri svojej hlavnej práci. Preto som ako hlavnú myšlienku tejto retrospektívnej výstavy zvolila Obzri sa, za všetkým sú ľudia. V Uľuve som pracovala ako výtvarnička a neskôr ako hlavná výtvarnička 43 rokov. Je to dosť dlhá doba, aby sa oplatilo obzrieť, či moje a naše spoločné úsilie bolo zmysluplné a či naplnilo očakávania.